Ahojte všetci, moje meno je Martin Benko a som majiteľ a riaditeľ firmy Norvid. Norvid možno poznáte, Norvid robí 30 rokov na Slovensku a predáva špičkové stroje Kubota. V tomto dieli by sme vám veľmi radi predstavili náš najväčší stroj, 8-tonovú Kubotu, ktorá je tu za nami. A máme na to pripraveného špeciálneho hostia, s ktorým už dlhšie spolupracujeme. A tým hostom je Štefan Svitko. Ja by som veľmi rád privítal Števka. Števko, čau. Mačko, ahoj. Čau. Takže Števko, my máme spolu veľa skúseností z Afriky, z Rally a zažili sme veľmi veľa pekných a ťažkých vecí. A ja mám na teba takú otázku, že ako sa ti v Kubote pracovalo? Lebo ty si už na tej Kubote robil tu na trati a teraz si sa vás pýtal, že či ti ju požičame znovu. Že prečo si ju chceš požičať znovu? Keď pravdu poviem, za tie roky som mal požičať ich dosť značiek bagrov a musím povedať, že na tomto sa mi robilo najlepšie, pretože úplne ľahká ovládateľnosť. Samozrejme aj trošku ten bagrista musí vedieť, čo robí a ako to chce, ale pre mňa toto číslo jedna a hlavne tento 8-tonový bager na túto trať. Veľmi dobrá voľba pre mňa. Takže ideme na to. Potlačíme hlinku, keď je nerovnosť na trati. Myslím, to má strašne veľa. Keď dám prednú radlicu do zeme hlboko, tak tu hlinu pekne potlačí a vytlačí ju hore. Sily má dosť, takže bez problému. Dobre sa robí, pretože tie malé nerovnosti, ktoré sú krivé, tým, že je taký veľký a ťažký, tak úplne krásne zrovnám. A hlavne keď kopem, tak sa ten bager absolútne nahýňa, lebo je tak vyvážený a hlavne ťažký, že keď mám aj plnú radlicu, tak absolútne ten bager necíti. Si urobím pekne trať, takže toto ma fakt baví. Máme ešte zráčika rýchlo. Sme sa rýchlo ešte vrátili z trému. Super. Že ty máš obrovskú odvahu, keď ťa vidím skákať cez tie dúny a na pretekoch. A ja som minulé videl, ako si tu jazdil po tvojej trati s našim bagrom a keď som sa pozrel zo spodu, tak som čakal, kedy sa prevrátiš. A bál si sa vtedy? Maťo, vypadá, že som sa bál. Tak pravdu povedať, ja skoro som šiel ten po suseda bagristov, aby mi to šiel vyťahnuť, ale našťastie som to nejak zliezol. Ale tak musíš vždycky skúšať
Počkaj, toto striháme, hej. Počkaj, ak sa to počkaj, budem si... Števko, naposledy, keď sme ti požičali bager, tak už to vyzeralo, že sa budeš kozať dole svahom až tu dole do potoka. A chcem sa spýtať, že a vieš mi sľúbiť, že nám ten bager vrátiš v celku? Maťo, musíš povedať na to, že tedy si bol sám prekvapený, koľko ten bager znesie, hej? No musím povedať, že teraz neviem, či išlo o tvoju odvahu alebo o schopnosti toho bagra, ale v kopci, v ktorom bol a neprevrátil sa, to som fakt nechápal. Maťo, to nebola cesta späť, už iba zliesť, takže to bola jedna šanca, ale tak aspoň vieme, že koľko si môžeme na tom bagri dovoliť. Vy tu všetci vidíte, že si to robíme srandu, ale skutočne mi to nebolo jedno a Štefan je naozaj odvážny a veľakrát mu ešte chýba tá skúsenosť práce s bagrom. A skúša jeho limity rovnako ako na motorke a musím povedať, že je to výborný testovací jazdec pre Kubotu. To som rád, pretože ešte máme veľa hodín pred sebou. Aké to bolo sa kozať s Kubotou dole týmto sváhom na tvojej trati? Ja poviem pravdu, nemám moc najazdené moto hneď na takom bagri, ale tuto sused robí kope, tak som vyšiel z bagra, chcel som ísť po ňu, aby mi šiel s tým pomôcť, ale nejak som to potom zvládol a našťastie som zišiel, ale poviem pravdu, veľký sklon kopca zvládne. Ste mali možnosť vidieť, tak úplne brnkačka, hobby, oddych, relax, takže pre mňa, tak ako sa píše, jednotka na trhu. Maťo sa ma stále pýta, že čo sa má opýtať, ale však chlapi čakajú, potrebujeme trať robiť, lebo za chvíľu sú tu preteky a trénovať sa musí cez víkend, takže by som bol rád, keby sme to už ukončili toto a treba aj zmákať, hej, lebo takto nezarobíme. Tak, a ja som pre našich divákov na YouTube, asi to nebudeme dlhšie naťahovať, tak som veľmi rád, keď sa takáto hviezda posadí do takéto hviezdného bagra a spolu urobia nádhernú trať, na ktorej bude fantastický pretek. To bude krásna mliečna dráha hore.
Môj priateľ Štefan, tak je to človek, ktorý je vždycky sám sebou a preto si ho strašne vážim. A verím, že v tomto videu bude toho, čo je zostrihaného a diváci uvidia naše pravé tváre. Toho sa bojím. Tak počkaj, ty si myslíš, to, nechcem to tak zase zatiahnuť. Maťo, je to super. Vieš, okay. To je... Sa ťa chcem spýtať, Števo, že keď spájaš tú tvoju tvár s Norvitom a s Kubotou, nebojíš sa, že prídeš o nejaký kredit? Tak ako vyhodili ma z roboty pred mesiacom, dneska som bol hlasiť na úrade a ako... Jedna dobrá vec je to, že mi udelili 70% platu, takže ešte po roka prežijeme a potom sa bude robiť ďalej to už. A my sme fakt vyhodili teraz v práci. No, ale som sa bol dneska hlasiť na úrade. Som mal 46 číslo. Videl som 46 číslo. Tak a ja by som veľmi rád privítal Števka Svitka, ktorý náš dlhoročný pretekár v Rally. A chcem sa ho spýtať, že... Či tej Kubote verí? Verím. Ja vlastne žene neverím. Nie to ešte Kubote. Ja to sa zle opýtal, Maťo. To bol som Marina, však. Veríš tej Kubote?